Ďakujem za ponovne za to pozvanie, aj za to antre do tohto. A ja keď som počúval ten príspevok predtým, tak som tak rozmýšľal nad tým, že sa tak trochu budem možno cítiť ako to lietadlo. V zmysle, že asi naozaj že úplne z iného konca. A aj keď ma oslovili kolegovia s tým, s takou nejakou s témou, ktorú by som mohol nejakým spôsobom možno priblížiť, tak som uvažoval, že z ktorého konca. A ten názov je možno taký v tom výstižný, že ticho ušami psychológa. A možno ešte doplním to, čo o mne zaznelo, že úplne sa nepovažujem za odborníka na ticho, to treba povedať na rovinu, aj keď idem o tom hovoriť dneska, o tichu, z môjho pohľadu. Ale možno, aby ste si vedeli ten kontext predstaviť, že ako o tom, alebo prečo o tom takto uvažujem, tak som psychológ a pracujem, mám to tak, že som jednou nohou v praxi, tak dlhodobo, a s rôznymi typmi klientov, od detských po dospelých, v takej súkromnej praxi momentálne. A okrem takej štandardnej terapeutickej práce v zmysle takej nejakej verbálnej, na tej verbálnej úrovni, tak pracujem aj častokrát s metodami expresívnych prístupov, čiže najčastejšie muzikoterapia a s nejakými možno dramaterapeutickými prvkami a podobne. Čiže to je taký môj, taká moja kotva v tej praxi. No a tou druhou nohou som na akademickej pôde a tam, okrem toho, že učím nejaké psychologické predmety na pedagogickej fakulte, tak veľmi často pracujem tak akože interaktívne so skupinami, lebo sú to také predmety, ktoré tak sebe nesú, že nejaký výcvik povedzme a muzikoterapia, muzikofiletika, čiže tiež tie expresívne. A rád často ako keby tú tému ticha prinášam, otváram, skúmam, vnímam nejakým spôsobom. Dokonca je to aj taká téma, že sám mám rôzne zážitky s tichom vlastné a sám som sa nejak v tom ako keby vyvíjal počas toho života a trošku si to aj spája možno s nejakými inými vecami. A snažím sa ako keby takýmto spôsobom to aj možno ponúkať alebo otvárať, že vlastne ticho patrí do toho prostredia, v ktorom žijeme. Dá sa naň pozerať z rôznych uhlov pohľadu. Mňa možno a to, čím sa živím v podstate, tak ma tak k tomu ako keby zavezuje, že zaujíma takéto, že ako sa v tom ticho cítime, máme, ako ho prežívame, ako sa to možno mení a s čím to môže súvisieť, doslova takto. No a prvá vec, na ktorou som uvažoval, je, že naozaj na ticho ticho vnímam v rôznych kontextoch. Úplne taká, keď som aj pozrel možno do nejakých textov ľudí, ktorí zasa z rôznych profesí sa to snažia nejak uchopiť a zadefinovať, tak úplne, ale možno je to aj také, že čo vnímame, poviem to tak, že na prvú, že je to vlastne nejaká neprítomnosť zvuku, že ako keby ticho malo vylúčovať tú prítomnosť toho zvuku. Ale zasa na druhej strane, ticho napríklad používame aj v niektorých takých že psychodiagnostických metodách ako podnetové slovo a veľmi často tá asociácia, keby som sa aj vás možno opýtal, že čo vás napadne, keď sa povie, že ticho, že na prvú, že čo vám prebleskne hlavou. Možno by to boli rôzne konkrétne miesta, možno konkrétne obdobia, ľudia, situácie, možno pocity, možno by to bola nejaká metafora niečoho, možno by to bolo niečo vizuálne, čo by to tak dotváralo a podobne. Čiže pomerne podľa mňa široký záber, že asi by to, neverím tomu, že tu tak ako nás, ja neviem koľko, 20-30 dokopy, že by sa tak opakovala tá asociácia vo väčšine prípadov. Hej? Čiže široký záber a myslím si, že s tým tichom to tak je aj ako keby v tom reálnom živote alebo v tom, ako nás obklopuje. A že záleží, že ako k tomu možno aj pristupujeme alebo ako s tým vôbec pracujeme každý u seba. A mne sa páči jeden z takých pohľadov, že ticho môže byť vlastne vnímané ako priestor alebo ako niečo, čo vytvára alebo evokuje priestor. A či sa bavíme o nejakom hudobnom umeleckom kontexte, ako nejaké pauzy, pomlčky, niečo, čo môže vzbudzovať nejaké aj pozitívne napätie, nejaké také očakávanie, nejakú dramatickosť. Alebo to môže byť v rozhovore, bežnej konverzácii, aj také neformálnej, v nejakom vzťahu alebo v nejakej diskusii a tak ďalej. Že to môže evokovať alebo byť vnímané ako určitý priestor. Otázka je potom, že ako ten priestor chceme, potrebujeme vyplňať alebo naopak byť v ňom a vnímať ho.
to je tiež možno také na zamyslenie. A môže to byť priestor aj na takú určitú reflexiu, takú, že seba reflexiu v tom momente, keď sa to ticho deje. Napríklad v tom rozhovore, že je nejaká, nejaká pauza, nastane ticho, čo sa v nás tedy deje, ako to prežívame. Ale môže to byť aj ako keby, že máme možno tendenciu to nejak vyhodnocovať, interpretovať, posunúť to ďalej, nejak to ako keby zaškatulkovať, kategorizovať. A dokonca môže v tom tichu vznikať význam, možno aj vďaka tomu práve, že je to také zastavenie a priestor na niečo. To, s čím možno ja najčastejšie sa stretávam a pracujem aj tak, že účelovo a systematicky, tak to je, že ticho v komunikácii, napríklad v rozhovore. Dokonca jeden taký český profesor, psychológ Mojmír Sloboda, on hovorí, že je takých, že niekoľko ako keby spôsobov alebo stratégií vedenia rozhovoru, diagnostického alebo terapeutického. Ale v podstate to platí aj v takom tom bežnom živote, že každý rôzne konverzujeme a rôzne v tom rozhovore fungujeme. Niekto viac má tendenciu klásť otázky, niekto viac možno také otvorené, niekto zase naopak, že veľa sa pýta, skôr také uzavreté, veľa informácií chce možno získať. Niekto má tendenciu v rámci takého nejakého aktívneho počúvania dávať ten signál, možno si parafrázovať niečo, alebo ako keby tak overovať, že či tomu správne rozumiem a tak ďalej. Čiže ako keby v tom rozhovore kombinujeme rôzne také stratégie. A jedna z nich je, že využívanie ticha v rozhovore. A to veľmi často sa stretávam s tou reakciou, keď o tom hovorím so študentmi alebo podobne, tak je to také, že môže ticho, že ako keby také uvedomenie si, že aha, vlastne áno, veď ticho tiež patrí do komunikácie, že tam má tiež také isté miesto, ako má slovo alebo akýkoľvek zvuk vlastne, lingvistický, paralingvistický nejaký signál. A potom je tá otázka, že okej, okay, a že aké má ticho miesto v tej mojej komunikácii, alebo v tom, ako ja pracujem s tichom, napríklad pri rozhovore, ako ho prežívam na jednej strane, ako ho viem iniciovať, vytvárať, možno s ním manipulovať v rámci toho rozhovoru. Čiže to zasa otvára možno také ďalšie otázniky. Asi to nikdy nie je úplne náhoda, že prečo práve takto sa napríklad ja v tom tichu cítim, respektíve prečo s ním takto pracujem alebo nepracujem v rámci nejakého rozhovoru, komunikácie alebo intuitívne možno ho využívam. A ďalšia vec je tá, a to je tak ako aj pri tej komunikácii častokrát platí, že vieme to vlastne celkom dobre rozvíjať, ako keby pracovať s tým, že je to také plastické. No a potom je tam tá téma ticha v umeleckom prejave v hudbe. Samozrejme platí, že to tiež neodmysliteľne patrí do toho nejakého, do tej hudobnej expresie a tak ako tón a nejaký zvuk, tak to ticho tam má takisto veľmi dôležitú úlohu. Vlastne bez toho by tá hudba asi nebola úplne tým, čím je. A potom to, o čom možno z časti, alebo kde ja vnímam možno jedno z takých tých premostení aj toho, čo tu už dneska zaznelo, že je to vlastne prirodzená súčasť aj toho akustického prostredia, v ktorom, alebo životného priestoru, tak to poviem, v ktorom sa pohybujeme každý z nás. A potom je to možno taká, lebo stretol som sa aj s takými tými, ako keby vyjadreniami alebo myšlenkami k tomu, že vlastne to absolútne ticho, keď naň pozeráme ako že ak má byť človek súčasťou toho, tak vlastne aj v takých tých nejakých špeciálne upravených laboratórnych podmienkach, kde sa to ticho ako keby úmyselne snaží na nejakej, ja neviem, akej frekvenčnej alebo akej úrovni navodiť, tak keď tam postavíme človeka, tak určite bude počuť minimálne možno tlkot svojho srdca, dýchanie, čiže tie svoje možno biorytmy alebo tie zvuky, ktorých je autorom alebo ktoré sám dokáže ako keby vylúdiť bez toho, že by sa o to musel nejak aktívne, vedome snažiť. Čiže absolútne ticho možno nie je ani úplne dosiahnuteľné. To zasa nás možno vrátia k tomu, že ako vôbec sa každý na to ticho pozerá, ako ho vníma, čo pre neho predstavuje a tak ďalej. Čiže ten kontext môže byť podľa mňa veľmi taký plávajúci. No a tá prvá, ten bod alebo to, čo som tam mal naznačené, tak to je to ticho v komunikácii. Čiže ja ho naozaj vnímam ako prirodzenú súčasť a má rovnaké miesto ako slovo.
A ja aj častokrát zvyknem aj klientom napríklad hovoriť, alebo aj so študentmi, keď máme nejaké také témy v rámci nejakých výcvikov sociálno-psychologických, kde vieme ísť aj jemne ako keby pod kožu, nielen po nejakých takých teoretických alebo veciach po povrchu. A že pre mňa je rovnako v poriadku, keď ten druhý v nejakom momente mlčí alebo nastane ticho, ako keď to ticho nenastane, keď je aktívny, keď niečo ako keby povie alebo sa zapojí. Tiež si uvedomujem v tom, vnímam takú tendenciu, že oveľa častejšie sa stretávam s tou reakciou na to ticho napríklad, že to je niečo, čo tam nepatrí, niečo, čo nás úzkostňuje, že hlavne nech nie je ticho, nech niekto niečo povie, nech to zoberie na seba, alebo hej, že sa ako keby v tom necítim komfortne. A to je potom otázka, že prečo, že čo je za tým, lebo nie je to asi úplne náhoda. Môžem? Áno, jasné. Ticho vo výťahu. Je tá situácia, že pristúpiš k niekomu, alebo niekto pristúpi k tebe. Čo sa to tam deje z pohľadu psychológa, že vlastne čo každý chce byť akože sám do sebou, nechce narúšať toho druhého priestora, alebo nemám či taký pocit trápnosti, zase toho pohľadu je, že mne je to trápne, že dva ľudia sa stretli a teraz majú sa ako keby na tých 20 sekúnd stiahnuť do svojej úlity a nedáť ako keby, respektíve dať o sebe vedieť na rovno čím menej informácií tomu druhému, aby neboli použité proti tomu, čo neviem. Čo to je zo psychologického? No, akože veľmi často mám pocit, že od psychológa sa čakajú akože konkrétne návody a odpovede na všetko a malokedy ich majú. Hej, to je prvá vec. A podľa mňa toto je trošku k tomu, alebo to, ako som ja o tom uvažoval. Že ticho vo výťahu nie je len o tom akustickom, je to aj o tom, že je to nejaký stiesnený priestor, v ktorom sa môžeme z rôznych dôvodov rôzne cítiť. Je to, že každý ako keby sa inak cíti v spoločnosti a ešte aj také, že vstúpenie do nejakej možno osobnej zóny, akože cestovanie v MHDčke v Bratislave napríklad v tom, to je podľa mňa, že toto veľmi testuje, hej, že intimná zóna zrazu štyria ľudia na mne, nalepení telo na telo, čiže to je ďalšia vec, ktorá do toho vstupuje, že aj taká tá zonácia, čo sa týka priestoru. To, ako sa v tom cítim sám, niekto sa vyhýba vyslovene tomu, že keď niekto ide do výťahu, tak nevojde, že počká, kým tam bude sám, alebo vystúpi o poschode skôr, aj s tým som sa stretol, ale to už je možno na ako keby ten extrémnejší pól. Potom takéto, že vošiel som do toho výťahu, že zamyslený, alebo ako keby mal som niečo možno rozimaginované, alebo niečím som zahltený, alebo vnímam vyslovene tú situáciu tu a teraz a tých ľudí a pozdravím sa, ako keby som tu prítomný plne, taký ten mindfulness v tom zmysle, čo tiež nie je u každého rovnaké, hej. Čiže každý to ticho, ty hovoríš, že áno, že máš pocit, že je to také ako keby trápne, niekto iný možno ani nevníma, že je vo výťahu s cudzými ľuďmi a je úplne inde. Niekto iný, možno naopak, že sa až spotí za tie štyri poschodia, kým vidia, je úplne ako keby tenzný. Čiže je to veľmi rôzne. Ja na to neviem odpovedať ako keby v globále. Čiže to je presne to, že to, zasa ma to vracia k tomu, že to ticho je, môže byť vnímané ako určitý priestor a záleží, že to sú tie konotácie, že ako my ho vlastne rôzne prežívame, ako sa naň pozeráme. Ako vzniklo, čo mu predchádzalo, aj možno, že čo bude nasledovať. Že viem, že OK, tak ešte dve poschodia a mám to za sebou, alebo viem, že ja neviem, zasekli sme sa a ideme tam byť teraz neviem dokedy. Hej? Čiže aj ten kontext je strašne dôležitý a vo veľkej miere určujúci ten zážitok. Ten zážitok. Áno, to je to, čo som hovoril, že je to vlastne neodmysliteľná súčasť komunikácie. Ja si myslím, že veľmi často, akože dostávam aj tú spätnú väzbu, aj napríklad od klientov, alebo keď si to ticho reflektujeme, lebo to je tiež možno dôležitá vec, že nielen ho prežiť, nielen ho nejak ako keby preskočiť alebo prejsť, ale aj sa možno zastaviť, aj sa k tomu vrátiť, že tak. Ja to robím často, ale to je možno také akože účelové v nejakej terapeutickej práci, rozhovore, že teraz nastalo ticho a nie je zvykom z vašej strany tak dlho mlčať, tak čo sa to tu dialo? A to zasa ešte poviem k tomu, mám to tam potom na tých ďalších slajdoch, že to aj súvisí s tým, že v terapii je taký možno úzus alebo také nepísané nejaké možno pravidlo alebo taká vec, ktorá
častokrát naozaj platí v tej praxi, že v tichu sa dejú tie veci, keď hovorím. Hej, čiže to, sú presne, to je presne ten priestor, kedy sa to... Čiže to je ďalšia vec, ktorá s tým súvisí. V kontexte možno aj toho, ako som ja porozumel hlavne nejaké myšlienky alebo takým pilierom aj celého tohto sympózia, respektíve tomu, čo predchádzalo tomuto sympóziu. Ja som toho nebol súčasťou, čiže neviem to úplne tak premostiť akože vecne, ale že naozaj ako keby vnímam, že sme odpojení aj akusticky, aj pocitovo, možno emočne, častokrát od toho okolia a aj sami od seba. Čo je akože z dlhodobého hľadiska prúser, doslova. A aj cez takéto veci, že počúvam, vnímam, uvedomujem si, že je tam nejaké ticho, ako sa v ňom cítim, ako to dokážem nejak sám so sebou ako keby s tým pracovať a sa v tom hýbať alebo posúvať, trénovať, rozvíjať, tak to môže byť, to je zase, že rozširujem nejakú možno zónu komfortu a niekam sa tým posúvam, niečo nové sa učím a tak ďalej. A naozaj stretávam sa s tým, to sú tie potom paralely, keď som hovoril, že nemyslím si, že je to vec náhody, kto sa ako v tom tichu cítime. Je tam strašne veľa premeny, ktoré to môžu ako keby tak spolu vytvárať. Ale veľmi často sa stretávam s tým, že ako náhle človek prejde nejakou zmenou, ja to vnímam napríklad v tých terapiách, a zmena, povedzme, na úrovni, že vzťah k sebe, vzťah k ostatným, nejaké možno úzkosti, tenzie a tak ďalej, tak sa to aj v tomto dokáže ako keby ukázať. Keď robím, dajme tomu, muzikoterapeuticky, čiže za pomoci hudby, hudobných prostriedkov, tak na tej hudobnej úrovni to je tiež vidieť a počuť, to je jedna vec. Druhá vec, že aj to ticho zrazu vníma, prežíva inak. Tam, kde predtým by mal chuť možno uísť z toho, alebo naopak možno nejaký nepokoj, nepohoda v tom graduje a nevie čo so sebou, tak zrazu dokáže tie momenty, keď to ticho nastane možno porovnateľom mne ako predtým, úplne s iným zážitkom zvládnuť, prežiť a si ho možno inak zreflektovať a tak ďalej. Posuniem to ďalej a kľudne teda do toho, ja som to nehovoril, ale vstupujte. Ja som rád, keď je to také interaktívnejšie, takže pokojne. Aby to bolo aj možno zrozumiteľné pre vás, lebo to, že ja mám nejaký tok myšlienkový, tak to nemusí úplne s vami súznieť. V hudbe, teda na tej hudobnej úrovni, aj tam predtým na tom slajde bolo, že veľmi často ako keby taká tá dynamickosť, čiže stišovanie alebo naopak nejaké zintenzivovanie alebo gradácia aj na tej hudobnej úrovni, muzikoterapii takisto a je akože veľké množstvo výskumov, ktoré to aj tak ako keby podkladajú, tak to častokrát signalizuje alebo ako keby odzrkadluje ten emočný alebo nie len emočný, aj možno na iných úrovniach proces toho človeka. Čiže častokrát to ešte patrí možno viac do tej komunikácie, že častokrát sa to aj v tomto dokáže ako keby ukázať. No a v hudbe samozrejme, tak ako každý, opäť to vníma možno podobne ako pri tej komunikácii, že to ticho tam má neodmysliteľné miesto a dôležitú rolu. Tak ako sa hudba hýbe, alebo hudba nami hýbe, hudba vôbec je možno nejaký pohyb alebo nejaký život, tak je to práve striedanie možno ticha a nejakých tónov zvukov. Je to, v muzikoterapii častokrát pracujeme s napätím versus uvoľnením, čím vlastne aj vzniká zvuk, nejaká rezonancia a tak ďalej, že je potrebná na to nejaký pohyb, nejaká sila, nejaká energia. Čiže napätie versus uvoľnenie a to tiež je zaujímavé, že ako to kto máme, ako dokážeme ako keby to napätie vytvárať, respektíve ako ho dokážeme uvoľňovať, ako na napätie reagujeme napríklad a tak ďalej. Mám otázku. Aha. Toto sú také pre nás hudobníkov dosť zjavné veci, aha, ale spomenul som si na takýto kontext, že tá naša európska hudba je postavená v tom jazyku tých tóní, tej tonality, tej harmonie, kde znejú naraz nejaké súzvuky, ktoré voláme intervalne alebo akordy, to sú 5 znejú 2 a viac tónov slov. A
A viem, že v histórii to bolo tak, že isté intervaly boli nepripustné, zakázané, inými slovami aj dizonantné, zneli v ušiach ako v ušiach. A v ušiach im zneli, že to nie znie dobre. A jeden z posledných intervalov, ktorý sa ako pustil do sveta, že OK, tak už je to konzonantný, už znie dobre, je veľká tercia. Veľká tercia, čo je CE, čo je akože úplne, že to sú bežné zvuky, hej. A dokonca, keď sme boli v stredoveku, bol interval, ktorý bol akože že diabolský interval, že zakázaný, zväčšená kvarta, OK. Ale inými slovami chcem povedať to, že či to, čo nám znie ako napätie, tam smeruje možno moja otázka k tebe, že to, čo nám znie v hudbe, že teraz je napätie a teraz napätie nie, či to nesúvisí s nejakým celkovým, keby, ako to povedať, s kultúrnym jazykom nášho okolia, v ktorom žijem, v ktorom vyrastám. Možno keby sme počuli teraz niečo spred 200 rokov, čo vtedy znelo akože že hrozné napätie, tak dneska si povieme, že výťahová hudba, hej? Zase som pri tých výťahoch, nezámerne, vôbec nezámerne. Ale inými slovami, že tá hudobná psychológia v zmysle napätie a uvoľnenie, či takisto možno, že keď sa to vtedy Marek s Tomom rozprával ohľadom toho, že či to je nejak archetypálne, či to je v génoch, či to je neviem čo, že či to tak je prirodzené, že tento zvuk vnímam, že je napätie a tento zvuk vnímam, že uvoľnenie. Lebo mám pocit, že to je tiež také ako keby subjektívne a ešte dokonca, že sa to ako mení. To je obyčajná spoločenská dohoda, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči. Prečo môže existovať mikrotonalita niekde a niekde je to nepripustné? To asi fyziologické, že? No, neviem, no tak ako na tejto veci, lebo tak mi to proste prišlo, že to napätie jednoducho sa to mení, hej. Je to inak a dnes sa hrá úplne iná hudba, ako sa hrala v časoch Beethovena. My si musíme uvedomiť, že táto točovaná klasika, to je ako muzeálna stará hudba, ktorá nás vzbudzuje a možno akurát tak nejaké estetické bezpečie, lebo pri tom sme vyrastali, toto poznáme, ale to je tak celé, ona vlastne, keď ju zasadíme do tej dnešnej doby, ona ťažko komunikuje s touto dnešnou dobou, sonata mesačného svitu, lebo proste tá hudba vznikla úplne v inom kontexte, tam a vtedy. Ja lenže za chvíľu na to odpoviem, lebo to mám na slajde niečo, čo podľa mňa s týmto súvisí. Dobre. Nechcem to tak akože teraz odpinkať, ale hej. Z psychologického hľadiska vnímate ticho ako evolucionálne, ako pozitívny, alebo ako negatívny faktor, ale myslím teraz vo vývojovej psychológii. Uh-huh. Je dieťa v tichu zdravšie ako dieťa, ktoré nie je v tichu? Jednoduchá otázka. Nedá sa na to povedať, že áno, nie, podľa mňa, lebo to veľmi záleží, že sú, niekedy to ticho môže byť, že symptómom niečoho, čo nie je v poriadku. Mm-hmm. Lebo takto, že mne sa páči celkom, keď sa bavíme o tej vývojovej psychológii a o tom, že ako to súvisí s nejakými, povedzme, s niečím, čo je v neporiadku, niečo, čo treba nejak možno, nechcem povedať, že opraviť, ale pomôcť tomu. Žiaducím smerom a niečo, čo môže byť v poriadku, aj keď sa to môže od nejakých niečoho, čo je štandardné, trošku líšiť alebo vymýkať, že väčšinou, dám to do tej takej hudobnej nejakej možno paralely, že tam, kde je nejaký rytmus, aj keď nevždy musí byť úplne pravidelný, ale nejaký rytmus, tak tam je aj ako keby niečo, čo progreduje, rastie, vyvíja sa, je to v nejakom pohybe. Tam, kde ten rytmus buďže chýba, alebo naozaj je to, že v istom momente ako keby to, čo tam predtým bolo nejakým spôsobom rytmické alebo zrytmizované, tak je zrazu inak, tak väčšinou je tam nejaký dôvod, že prečo to tak je. Akože aj vývinom. Rytmus dáva určitú symetriu a symetria je vlastne zdravým. Len na druhej strane, ako neexistuje zdravý človek, keď sme pri tom, ale hovorím, že evolucionálne, keď si zoberieme trvá z more, úplne jednoducho, pochádzame všetci z mora, je príliv a odliv. A ten odliv je vlastne ticho. Ten príliv, to šumenie toho mora, to je vlastne ten zvuk. Ale keď si zoberieme bušenie srdca matky, trebárs, a bábätko, keď tam leží pod tým srdce, tam tiež neexistuje ticho srdca. Uh-huh. A
ale môže sa stať na minútu alebo tak z nejakého stresu alebo z nejakého zľaknutia, že sa to stane. Určite v tom momente to dieťa ovplyvní. Uh-huh. No, že je to dané, že musí to ticho byť na to zdravie. To je tá otázka. Nemyslím, ja sa tak akože... Je zákonom dané, že od určitého 6. mesiaca dieťa je chránené pred hlukom. Uh-huh. Akože nepozerám sa na to asi tak čierno-bielo, že zaručenie. A v prírode je to to isté. Lebo majú... ja si dávam veľký pozor na to, a nie je to len, že ja, ale akože je taký celkom, si myslím, že aj trend v tomto, že veľmi individuálne to tak posudzovať, lebo máme takú tendenciu, akože zošeobecňovať, čo na každého platí, neplatí a tak ďalej, a to je tak tenký ľad. Akože bude mať 9 detí, kde to... v prírode sú tie mláďatá od toho človeka, alebo človekom chránené od určitých vplyvov. Preto sa pýtam len. Tiež... Či je to ticho zdravšie? To je tá hlavná otázka. Akože asi takto to poviem, že áno, pokiaľ sa v ňom cítime dobre a robí nám dobre. Lebo ak niekto v tichu je tenzný a napätý a nepríjemne sa cíti a úplne k iným veciam ho to nejak asociuje, čiže ten zážitok z toho môže byť až že traumatizujúci, tak potom to ticho nemôže byť pre neho zdravšie. Akože aj na tej akože biochemickej úrovni a tak ďalej, že to, keby sme nasnímali mozog a keby sme sa pozreli na to, že aká je tá sekrecia tam vtedy hormonálna, tak to má tak rozhasené a má to úplne inde ako iný človek v tom istom tichu. A dalo by sa vyprodukovať dieťa geniálne ako Amadeus? Len tým, že počúvam jeho hudu? Počúvam počas tehotenstva jeho hudbu a tak si poviem, že tak bude tiež Amadeus. To sme v takej téme, že Mozartov efekt a ďalšie také akože... Akože klonovať psychologicky, nebiologicky. Áno, ale možno to, čo ste spomínala, a ja to prepojím aj s tým, čo tu zaznela tá debata. Mám tam na jednom slajde trošku na to odkaz, že jedno z vysvetlení toho, že prečo sa môžeme v tichu cítiť tak, ako sa cítime, a že prečo častokrát sú to ako keby nejaké negatívne pocity, emócie, ja to môžeme ďalej vlastne posunúť, je, že evolučne, že vlastne, keď si zoberieme, že veľmi dlho tie zážitky ticha boli spojené s tým, že musím byť ticho, lebo ak nebudem ticho, neprežijem. Že predátor, nebezpečenstvo, nemôžem na seba upozorniť. To je jedna vec, to je v nás zakodované stále, aj keď už možno dlho sme nemuseli byť ticho, aby nám niečo hrozilo. Ale častokrát, akože keď to dám do toho kontextu, že dieťa, ktoré doma zažíva dennodenne domáce násilie, sa schová niekde do skrine, to sú že konkrétne príbehy ľudí, ktorých počúvam, a nechce na seba upozorniť. Musí byť ticho a naučí sa byť... Ale to je práve to, že to dieťa niekto to naučil. To nie je zdravé. Ono sa to naučilo, lebo sa adaptovalo na tú situáciu, v ktorej žije a funguje. Áno, čiže je to pre neho vyslovene, že existenčná záležitosť. Utekalo by, aby kričal. To by bolo zdravé. Áno, jasné. To by bolo zdravé. Niektoré iné zasa vybehne na chodbu a kričí a dá o sebe vedieť. Jasné, to není, že všetky deti tak reagujú. Ale ako keby adaptuje sa nejak na tú situáciu. Čiže ten zážitok ticha pre neho bude úplne mať iný rozmer a kvalitu ako pre niekoho, kto večer leží v posteli a doma je kľúd a ako keby... Že tie zážitky ticha má úplne... Myslím, že môžeme pokračovať. Áno, jasné. Potom. Čiže evolučne, áno, tie zážitky ticha sme nejaké mali a súviseli častokrát s prežitím. Respektíve ako keby bolo... Nechcem povedať, že nech to nie je také klišé, že jednoduchšie je byť v tichu, lebo to akustické prostredie bolo neporovnateľné s tým, v čom žijeme teraz, ale bolo oveľa menej impulzov, rušivých podnetov alebo vôbec nejakého smogu okolo nás vtedy, akože pred x rokmi. Čiže ako keby inak sme sa aj vzťahovali k tomu prostrediu, inak sme ho vnímali, prežívali. Akože tí autori, ktorí sa k tomu takto stávali alebo sa odvolávali na tú evolúciu, tak často to s týmto spájali. Hej, že stále to ešte v nás, že aj to, čo tu zaznela tá debata, že či je zdravšie alebo lepšie akusticky nejaký prirodzený zvuk pre náš mozog, pre náš organizmus, pre nás ako takých, alebo niečo, čo je nejak možno elektrické alebo inak umelo dotvorené alebo upravené. V hudobnej psychológii veľké množstvo výskumov sa k tomu viaže. Ja len poviem možno takú vec, že v muzikoterapii sa vo veľkej miere sú zastúpené práve že akustické podnety, hudobné, zvukové, a či už sa bavíme na tej aktívnej, kreatívnej, čiže sa pracuje s nejakými nástrojmi a tak ďalej, alebo receptívne, čiže posluchová, že sa púšťa niečo. Čiže oveľa viac sa využívajú práve tie, nehovorím, že len, ale oveľa viac je taká tendencia k tomuto inklinovať a vychádza to, je to tiež založené na nejakých výskumoch, ktoré
ako keby vnímali práve tie rozdiely a ako ten mozog reaguje na tie akustické frekvencie alebo iné typy frekvencie a tak ďalej. Ale ďalšia vec tam je ešte potom tá, že my ešte relatívne krátko žijeme v takomto neúplne čisto akustickom prostredí ako ľudia, čiže tiež je to trošku taká evolučná možno záležitosť. Že ja neviem určiť, kedy prvé nejaké akože neúplne čisto akustické zvuky nás obklopovali v tom prirodzenom životnom prostredí, ale nie je to tak dlho. Hej, čiže možno aj preto to, čo tu bolo, že archetypálne, môže to s tým tiež trošku súvisieť. Viem si to predstaviť. No. No a keď tu bola tá otázka, že či to ticho ako keby znamená alebo súvisí nejak, že so zdravím. Áno, častokrát sa stretávam s tým a tiež s tým do istej miery aj súhlasím, že tie ticho momenty my proste rovnako potrebujeme v tom živote, aj tie zastavenia, aj ten priestor, ktorý to ticho nám ponúka, ako tie vyplnené v úvodzovkách, tie v pohybe. Je otázka, ako vieme v tom balancovať, ako to vieme ako keby vytvárať alebo spolu vytvárať, ako sa v tom cítime, ako to prežívame. Je to vlastne prirodzená súčasť života, je to taká tá súčasť toho rytmu. Je to ticho miesto alebo tá pomočka v tej hudbe, to, čo vlastne pomáha tomu živému, tomu, že sa to hýbe. A dokázať sa vlastne oslobodiť od nejakého hluku, šumu alebo zvukovej kulisy nás častokrát naozaj privádza k sebe samému. Možno aj preto, a to je jedno z vysvetlení, že prečo je pre nás také ťažké a akože ohrozujúce alebo nekomfortné, nebezpečné byť v tichu alebo sa nejak na ňom podieľať a cítiť sa v ňom príjemne, lebo veľmi často. A to zasa môžem ako keby potvrdiť na tých príbehoch ľudí, ktorí prichádzajú s nejakou úzkosťou alebo s nejakými takými často až depresívnymi stavmi a pre nich je veľmi ťažké napríklad večer ležať sami, byť doma sami v tichu. Aj oni sa snažia ho niečím, ako keby sa z neho vymaniť. Čiže, a keď sa im mení ako keby ten stav a dostávajú možno tie emócie a to všetko, čo sa tam deje nejak pod kontrolu, nejak si veci ako keby usporiadajú, tak to ticho pre nich má úplne iný rozmer potom. A čo popisujú ako problematické pri tom zostávať v tichu? Najčastejšie je to, že to je presne to, že ma to vracia k sebe. A to môže byť problém, keď to nemám ako keby upratané. Že sa necítim OK s mnohými vecami, čiže veľmi často to sú rôzne také akože vtierané nutkové myšlienky, keď je to extrém, tak až naozaj také, že nejaké samovrážedné a tak ďalej, že vyslovene ako keby to prehlbuje to, čo mi tam nefunguje, to, čo sa mi nedarí. Je alebo... ten priestor. Hej? Áno, že to ako keby zintenzívňuje toto. Ja som čítala jednu knihu, kde píše autorka o rozhovoru so samým seba, čo sú veľmi zdravé, uh-huh. Práve na tieto stavy, keď človek je veľmi sám a je v tichu, sám so sebou, že je to dokonca prospešné na dosiahnutie vlastne stavu, keď sa dostane do depresie, alebo aj na dokázanie určitých cieľov. Tieto rozhovory sám so sebou, prerušiť to ticho tým, že začnem sa rozprávať sám so sebou. Človek sa rozpráva so sebou, ktorý keď sa hnevá, alebo keď chce vyjadriť pocity, či už svoje, alebo to, čo vníma. Mm. Že to prerušenie toho ticha, len tým, že začnem so sebou rozprávať, je už vlastne istým spôsobom samoterapia. Otázka je, že prečo a či vôbec potrebujeme prerušovať to ticho? Áno. Keď som v tej situácii... Lebo to je presne ono, že ten spôsob, že ako prerušiť to ticho, tak tých spôsobov máme XY. Otázka je, že prečo mám potrebu prerušovať ticho? No, nie, to si dá slúchadka do uši. Ale že prečo mám potrebu prerušovať ticho? Že prečo nie som s tichom OK? Aby som sa lepšie cítil. Čiže to znamená, že nedokážem sa... Že je to ako keby podmienka na to, aby som sa lepšie, alebo pomáha mi to ja k tomu, že? Ja skôr myslím, že je to civilizačná choroba už. Ako, keď si to dáme už len do takéhoto kontextu, nejakého, že globálneho, spoločenského, konzum, rýchlo, všetci, všetko, veľa podnetov, prepodnetovaní, dokonca naozaj platí, častokrát sa s tým tiež stretávam, že sme tak ako keby prepálení aj kognitívne podnetmi okolo nás, vizuálnymi, akýmikoľvek akustickými, zvukovými, že nemáme ako keby už ani častokrát motiváciu, ani tú silu, ani tú energiu sa fokusovať na seba, vnímať v tom seba. Hej, že to je také v tieni toho častokrát. Mm-hmm. A je to plne ťažké to ako keby naopak celé preklopiť. Viem, áno, viem, že by som mal končiť. Ja to len nechám možno zavesené. To sú niektoré také
Ja som niečo z toho spomenul, ticho ako návrat že prečo je vlastne náročné pre nás vydržať v tichu. To môžu byť odpovede na to, že prečo mám potrebu to ticho prerušiť, alebo tak. Z neho ísť preč, alebo v ňom nebyť, alebo ale ho vyplniť. Ale dá sa to. Jednoducho nemusí človek mať Mozarta so sebou. Čiže to je niekoľko takých možno, ako som ja o tom uvažoval a to, čo sa mi tak aj ukazuje, že naozaj sa s tým stretávam. A potom ešte je tam posledný slide, ktorý len dvoma vetami okomentujem. A to je tá odpoveď na to, čo si sa ty pýtal. Jedna z takých téz alebo z takých koncepcií aj v hudobnej psychológii často skloňovaných v súvislosti s tým, že prečo vnímame alebo ako na nás pôsobí rôzna hudba, možno aj ísť do takej témy, že vkusovej, prečo niečo obľúbim, niečo neobľúbim, niečo sa mi páči alebo niečo vyslovene ma irituje a tak ďalej, tak je to je zase z takého psychologického balíka Jerks-Dodsonov zákon. A on vlastne úplne jednoducho hovorí o tom, že sa líšime každý v takej tej úrovni toho, kde sa nám to aktivuje a kde mi to ešte robí dobre a cítim sa príjemne dokonca, kde viem byť výkonnejší a tak ďalej. A kde už je to prepálené a už mi to viac ubližuje, škodí v úvozovkách, samozrejme, ako naopak. Čiže to je tá odpoveď na to, že možno prečo niektoré, ja neviem, tóniny alebo stupnice, niektoré konkrétne žáde, niektoré skladby môžu mnohých ľudí iritovať alebo vyslovene ako keby percepčne nie sú schopní to nejak absorbovať, spracovať a prečo iní naopak aj možno s nejakou rezervou alebo do istej hĺbky a môže ich to aj niečo lákať, baviť. Lebo ten arousal, tá hladina toho, kde to, kto ako máme, to je akože aj neurobiologicky podmienené, tak to máme každý inak trošku. Takže je to vlastne niečo podobné ako to príslovie, že históriu píšu víťazi. Tak históriu toho, čo je pre nás v hudbe a zvukoch priateľné, píšu tí, ktorí práve držia kľúče od miešačky, hej? Podľa toho, čo je im príjemné. Od reproduktorov, presne tak. To sú tí oni. No to sú tí oni. Skončili ďakujem. Sme, či ešte máš niečo? Ďakujem. Môžem sa pýtať, že aktivácia, by som toho správne rozumel, to sa myslí, že aktivácia čoho? Toto konkrétne je myslené, áno, to je, že ono je to v súvislosti s nejakým výkonom, čiže vtedy, kedy som schopný, že ma to ako keby zápne v úvodzovkách, pocitovo, myšlienkovo, dokáže možno tvoriť, alebo byť nejaký interaktívny. Smerom k aktivite. Áno, smerom k aktivite. Sympatikus. Tak. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne, Peter. Ja vám také, že sme sa práve začali.